tá stará by sebe dala povedať s tým mladým Majkom. Vy máte niečo spoločné, nie? Hej. Začína nám nová reality show. Karma je darma. Neverím, že tam znova zigli toho fašianga, to je nudnejšie, jak patres do mikrovlnky. Mohli dať radšej kvetku. To 20 roky rovnako vypatra. Za mňa sú tam najsympatickejšie zatiaľ toto alpaky. Čo mi páčilo, jak zigli pol deco, až tak išli robiť. Práve východňare. Ale to ten z východu vôbec neslope. Ktorý? Dumbo. Jaj, Dumbo? To ten, tak čo volá. Peťo. Som má také ucha, že lápa Európu 2 na toto satelity. Už katec. Už katec všeobecný. Idem naslopať chlapcov, nech dorobia plot, je za mňa zatiaľ najobľúbenejšia veta. A kto to kázal? Neznám. Miška zatiaľ non-stop trepe v dvojzmysloch. O tom, že už verbí pyroch, vôbec nemusíme Polemizovať. to. Chodíš masturbovať na záchod. Na čo musí vedieť celé Slovensko? O takých veciach še nehutorí. Jak ona môže mať 24 rokov? To co mala toto decko 15? To v prvých dvoch epizódach jej tam písalo, že má 24 a potom 25. To co, dokonca bude mať 30 roky do duše? To na čo majú exotické zvieratá? Papagáje, korytňačka. Majú tam takého leguána, či to... Ja hej, no. Segiň. A kde majú krávy, ovce, šlepky, Šlepky? kúrky. Kto im vajca znaša? To ten, co má toho pšika, co si písal. Jozefina. Ja aj Martin. Čom to tí starí chlopy tam trucujú, jak malé deci? A to ten Julius, ja neznám, on co, človeče tam prišiel baviť? Idem, nejdem. Nejdem heď. Urážiše, ide na prechádzku, vraciše. Už dobre. Miša autorí, že ráno je po alkohole, nič není a foklevica Hana až do Sobranec. Takeny a písky spuchnuté do té filéry v nich, že nezná ich zatvoriť ani. V každej farme to je tak, že to tá, co zná váric, že dostane naďalej. To všetky lačné, nie? Tu ja mám církej, tá Miša, tá vyhra farmu, čuješ. Moja To bude stať pri hokerlíkoch celý týždeň. Halo! Toto stará Marcová by sebe už mohla vyfúkať z nos. Hej, však hovorí, jak s permanentnou nadchou, tak nech rozpráva. Čuješ, a to ten Peťo sa chodí. A tak smutne furt odíde. Laura, tak mi písky. Ale ja som tu chcela ísť 3 roky. A to ten ušušľaný. A však on má rečovú vadu. Má rečovú vadu? Hej. Skadzi znaš. Do prúdky som patril. Z rečových vad si nerobíme strandu. Mňa sa bici zafajú fu mafaloto, žefe, kafan, zefe mese ťafa cefe. Doďo, id stať zjed. Jojo, zober papír, pero A píš. a píš. Hudba v tých dueloch, more Mission Impossible. Vajco v ruke a... Aby ma zaujímalo, kto mi myšľa, toto je názvy. Disciplín. Mršné vajíčko. Šlepý rebrík. Arzeny vypadne. Šickeše rozrevu po týždni. To co vám tam do jebu estrogen do tých plackoch?